No, poď, moja zlatá, len poď. Ani sa odtiaľto nepohneš, kým nedostaneš rozum. Ani na svadbu vlastnej sestry ťa nepustím. Nemôžeš ma tu držať ako vo väzení. Takto sa teda mýliš. Môžem a aj budem. Mami! Ani vlastná matka ti nepomôže, kým si toho debila nevyhodíš z hlavy. Nikdy! Nikdy? Pokiaľ spíš pod mojou strechou, budeš ma počúvať. Presne toto som čakala. Tak si sa dočkala. Čo svet svetom stojí a krivé je krivým, nikto z našej rodiny si nikoho z Vasilkova za muža ani za ženu nezobral. Áno? A babku vydať za Vasilia, to pre teba nebol problém? To je iné. A čím? Pokiaľ nedostaneš rozum a nevyhodíš si ho z hlavy, zostaneš tu a bodka. Nevyhodím. Mama ti prinesie obed.